Volám sa Mária, som štátna zamestnankyňa v stálej štátnej službe 13 rokov. Od 1. apríla 2008 som bola na úrade preložená na odbor legislatívno-právny. V tom čase moja vedúca štátna zamestnankyňa vykonávala funkciu riaditeľky odboru legislatívno-právneho na úrade 8 mesiacov. A ja som na úrade pracovala 3 roky. V prvom rozhovore sa ma vedúca štátna zamestnankyňa začala vypytovať, aké sú moje doterajšie pracovné skúsenosti na úrade. Vysvetlila som jej, že počas 3 rokov vykonávania mojej služobnej praxe štátna zamestnanca na úrade som mala v pracovnej náplni najmä odvolacie konania podľa zákona o správnom konaní. Keď som odovzdala vypracovanie mojej prvej služobnej úlohy, moja vedúca štátna zamestnankyňa ma neskôr zavolala a povedala, že spracovanie mojej služobnej úlohy nie je dobré a že jej zástupkyňa to prerobila. Zostala som prekvapená. Prečo to musí kontrolovať jej zástupkyňa? Prečo to nekontroluje vedúca štátna zamestnankyňa sama? Neodvážila som sa jej na to spýtať. A môžete mi to ukázať, aby som si všimla, ako to má byť správne? Chvíľu bola ticho a potom povedala. Už sme to poslali tak, ako to vypracovala pani zástupkyňa. Vždy, keď som odovzdala pridelenú úlohu, preformulovala ju zástupkyňa riaditeľky. Mne však nepredložili žiadnu spätnú informáciu. Aký úprave to poslali z úradu. Opýtala som sa sekretárky, ako sa na odbore legislatívne právnom eviduje agenda a kde sa evidujú moje úlohy, ktoré som spravila. Ale ani sekretárka nemala žiadne informácie a už vôbec nevedela nič o ukladaní mojich služobných úloh. Na 13. maja 2008 ma moja vedúca poslala zastupovať úrad na súde. Zvládla som to kladne. Vedúca si vypočula moju informáciu o vykonanej služobnej úlohe a potom povedala, že ide o výsledku informovať pána predsedu. To bolo všetko. Od 1. júna 2008 sa zaviedlo v štátnej správe elektronické pripomienkovanie zákonov, portál právnych predpisov, kde sa začali posielať pripomienky k jednotlivým zákonom elektronicky. Aj tu však platilo pravidlo. Ak by úrad chcel poslať zásadné pripomienky k zákonom, tieto môže poslať len písomne a podpísané štatutárnym zástupcom. Medzi prvými zákonmi bola aj nová právna úprava zákona o štátnej službe. Ja som poslala zásadné pripomienky k zákonu o štátnej službe elektronicky, tak ako mi to prikázali. Pani vedúca mala dovolenku a zastupovala ju jej zástupkyne. Táto nedala pokyn, aby sa zásadné pripomienky poslali písomne. Prečo ste neposlala pripomienky? Vypytovala sa moja vedúca, keď sa vrátila z dovolenky. Ale veď ja som ich poslala. Aby som to dokázala, zašla som aj na ministerstvo práce a sociálnych vecí a rodiny. Tu mi vedúca odboru štátnej služby povedala, to nie je vaša chyba. Chybu urobila vaša vedúca, mala poslať zásadné pripomienky písomne a podpísané pánom predsedom úradu. Ale odtedy mi na odbore začali vyčítať, že chybu som spravila ja a musím niesť za tú zodpovednosť. Dňa 30. júla 2008 mi to vedúca na porade odboru pred všetkými kolegami vyčítala, že ja nesiem zodpovednosť. Aj pán riaditeľ osobného úradu je s vami nespokojený, povedala. Osobne som teda zašla za pánom riaditeľom osobného úradu, aby som mu vysvetlila, ako to v skutočnosti bolo a malo byť. Pán riaditeľ ma vypočul, potom zvihol telefón a chcel ma dať preložiť na ministerstvo hospodárstva. Tu však voľné miesto nemali. Pán riaditeľ zložil telefón a povedal. Odkážte vašej šéfke, nech vám pomôže dostať sa na ministerstvo hospodárstva. Má tam známosti. Keď som to mojej šéfke povedala, ona náhlas reagovala. Bolo by to možné. Pred Vianocami má aj do dôchodku pán riaditeľ právneho odboru. Dňa 8. augusta 2008 mi znovu na porade odboru pred všetkými kolegami začala zástupkyňa vedúcej vyčítať, že vďaka mne neboli poslané pripomienky k zákonu o štátnej službe. Po skončení prvého pol roka 2008 sa rozdávali na úrade odmeny. Mňa vedúca zavolala a začala mi vysvetľovať, že som neposlala pripomienky k zákonu, musím mať zodpovednosť a tak mi žiadne odmeny nedá. Považovala som to za nespravodlivé voči mojej osobe a tak som rozhodla sa dňa 9. augusta 2008 požiadať o pomoc odborovú organizáciu. Kde som aj ja bola členkou a pána predsedu som sa spýtala, či riešia prípady zamestnancov. Ešte sme žiaden nemali, dostala som odpoveď. Nakoľko som bola prítomná pri vzniku odborovej organizácie úradu, vedela som, že ide o formálnu organizáciu,
ktorá bola založená na úrade len pre poskytnuté výhody dovolenky a pracovného času. Radšej som ako členka vystúpila z tejto formálne založenej odborovej organizácie. Dňa 30. oktobra 2008 sa rozdávali odmeny druhýkrát a moja vedúca mi znovu v osobnom rozhovore oznámila, že mi nenavrhla odmeny. Ako dôvod mi povedala, nemôžem zabudnúť, že ste nezaslala pripomienky k zákonu o štátnej službe na portál právnych predpisov. Za čo vám mám dať odmenu? Tak vidíte, za čo by ste chcela odmenu. V priebehu roku 2008 sa rozdávali odmeny na štátnom úrade 4 krát. Dňa sa vždy opakovala tá istá situácia. Najprv moja vedúca dala sekretárke zavolať a potom mi kázala zatvoriť dvere. Keď boli dvere zatvorené, oznámila mi, že sa na úrade rozdávajú odmeny a kázala mi, aby som sa ohodnotila. Potom mi začala vysvetľovať, že mi odmeny nemôže dať, lebo moje úlohy musia kontrolovať ostatní kolegovia, lebo oni sú lepší ako ja. Vyčítala mi nedostatky, obviňovala ma zo zlého plnenia mojich služobných úloh. Neustále na ne poukazovala a kritizovala. Premýšľala som, čo ju vlastne motivuje k takémuto správaniu. Potrebujem všetky informácie o úrade, lebo inak bude beda. Počula som jedného dňa, ako sa mojej vedúcej vyhráža jej zástupkyne. Bola veľmi agresívna a z jej otvorenej kancelárie sa šíril veľký hluk na celú chodbu. Rýchlo som radšej vošla do kancelárie. Onedlho prišla za mnou moja vedúca. Na tvári jej bolo vidieť, že plakala. Prosila ma, či by som sa nepresťahovala, lebo do mojej kancelárie chce dať svoju zástupkyňu. Ona je chorá, má toho veľa a možno by jej pomohla veľká miestnosť. Ochotne som jej ponúkla moju kanceláriu. Ale potom sa to všetko utišilo a ja dodnes neviem, prečo sa zástupkyňa nepresťahovala. Dňa 10. novembra 2008 som podala na služobnom úrade žiadosť o vysvetlenie, prečo mi nie sú poskytované odmeny štátneho zamestnanca. Dňa 12. novembra 2008 mi písomne odpovedal pán riaditeľ osobného úradu, kde uviedol, že dôvod, prečo mi moja vedúca nedala odmeny, mi už osobne oznámila, aj keď jej to neukladá žiaden právny a ani služobný predpis. To bolo absurdné. A o to horšie, že sa pod tento list podpísal pán riaditeľ s právnickým vzdelaním. Každý deň som chodila do práce so stiesnivým pocitom, čo si zase na mňa moja vedúca vymyslí. Tento stiesnený pocit som mala aj počas celej pracovnej doby. Psychický tlak zo strany mojej vedúcej sa stupňoval. Stále častejšie mi začala poukazovať, že mi to na odbore nejde a aby som svoju situáciu riešila. Dňa 4. decembra 2008 mi vedúca pridelila napísať 8 rozhodnutí, ktoré ležali na úrade 3 mesiace, a konečne sa rozhodlo, aby už niekto spracoval. Tak to pridelili mne. Keď som vytvorila prvé rozhodnutie, vedúca znovu zavolala spoločnú poradu a tu sa mali všetci kolegovia právnici v mojej služobnej úlohe vyjadriť. Na tejto spoločnej porade pred ostatnými kolegami zástupkyňa odboru vyhlásila. Nie je to dobre, ja by som to spravila inak. A zase tak, ako sa to už mnohokrát predtým robilo, aj teraz pani zástupkyňa sformulovala rozhodnutie tak, ako ona chcela. Potom mi povedali, aby som rozhodnutia písala podľa vzoru pani zástupkyne. Pracovala som na nich. Keď som ich mala hotové, šéfka povedala, že ich mám poslať dvom mladým kolegom, právnikom na kontrolu. Nevedela som sa vynačudovať, čo to tu je za riadenie. Mladému magistrovi právnikovi sa text napísaného rozhodnutia nepáčil a tak ho zmenil. Upozornila som ho, že už tomu spravila konečnú verziu zástupkyňa vedúcej, ale on začal tvrdiť, že ona to nevie a tak, ako to ona spravila, to nie je dobré. Na ostatok prišla šéfka a povedala, aby som to zmenila podľa toho, čo mladý kolega právnik opravil. Hrôza, je to tu ako v kocúrkove, pomyslela som si. Ten deň ma ešte šéfka zavolala a dala mi služobné hodnotenie štátneho zamestnanca, ktoré sa vykonávalo na konci každého služobného roka. Znovu mi vyčítala nedostatky, obviňovala ma, ako si nekvalitne plním úlohy, posudzovala ma s ostatnými kolegami odboru, ktorí sú ďaleko lepší. Kritizovala moju prácu. Tiež mi znovu povedala, aby som zvážila a svoju situáciu riešila s ultimátom do mája 2009. S postupom mojej vedúcej som nesúhlasila, čo som aj vyjadrila písomne pri preberaní môjho osobného hodnotenia za rok 2008. Na 23. januára 2009 som predložila písomné vyjadrenie môjmu služobnému hodnoteniu. Na základe môjho predloženého nesúhlasu
ma zavolal pán riaditeľ osobného úradu a osobne mi oznámil, že mám na to právo štátneho zamestnanca a spýtal sa, či je to sťažnosť. Ja som mu odpovedala, predložila som nesúhlas s postupom mojej vedúcej. K tomu pán riaditeľ dodal, či viem, že šéfka napíše, ako som plnila či neplnila úlohy a dozvie sa to osobný úrad aj pán predseda. Považovala som to za vyhrážanie sa voči mojej osobe, ale uvedomila som si, že tu na úrade sú a budú proti mne hneď traja vedúci štátni zamestnanci. A ja sama tu nedokážem žiadne porušovanie zákonov a služobných predpisov úradu. Preto som rezignovala. Aj v písomnej odpovedi mi služobný úrad potvrdil, na koho strane vlastne stojí a koho práva ochraňuje, keď sa stotožnil so služobným hodnotením za rok 2008 tak, ako ho vypracovala moja vedúca. Moja vedúca mi oznámila, že v mesiaci december 2008 mi dáva odmenu. Pri kontrole mojej vzdy som si všimla, že tam je chyba. Zašla som preto na osobný úrad, kde mi štátna zamestnankyňa vysvetlila, že osobný úrad pochybil a zle vyplácal platy všetkým štátnym zamestnancom za posledné 2 roky. Ďalej mi povedala, že som to dostala vyplatené pod hlavičkou odmeny na konci roka 2008. To znamená, namiesto toho, aby osobný úrad oznámil štátnym zamestnancom, že pochybil, radšej to vyriešil pod hlavičkou odmeny. A ústne to mali vysvetliť štátnym zamestnancom všetci riaditelia. Ale mne, moja vedúca klamala, že mi dáva odmenu za napísané rozhodnutia, ktoré mi potom kritizovala, že sú napísané zle. A teraz pravda vyšla na javo. To vlastne zase spravili chybu na úrade. Tentokrát na osobnom úrade. Podľa skutočnosti to bola moja pohľadávka na mzde, ktorá bola spôsobená chybou osobného úradu, keď mi viac ako 2 roky nesprávne vyplácali funkčný plat štátneho zamestnanca. Tak takéto klamstvo som od mojej riaditeľky nečakala. To znamená, ak nemám vyplatené odmeny, ako mi tvrdila moja vedúca, tak mi ostáva pohľadávka na mzde. Dňa 13. decembra 2008 som sa obrátila na Slovenské národné stredisko pre ľudské práva a žiadala som o pomoc pri riešení problému nerovnakého zaobchádzania voči mojej osobe zo strany mojej vedúcej. Slovenské národné stredisko pre ľudské práva vo svojej odpovedi mi poskytlo na zváženie informácie pri riešení môjho problému nerovnakého zaobchádzania. Tiež som sa obrátila na právnu expertku na diskrimináciu a dohodla si termín stretnutia. Po dvojhodinovom rozhovore mi bolo povedané, že by mi pomohli, ak by som bola Rómka alebo Maďarka. Ale ja som len občan slovenskej národnosti. Taktiež mi Slovenské národné stredisko pre ľudské práva poslal mail, ktorý ma informovali, že veľmi dobre vedia o diskriminácii v pracovnoprávnych vzťahoch a ako ťažko sa s ňou bojuje a dokazuje. Dňa 29. apríla 2009 som znovu informovala o mojom prípade nerovnakého zaobchádzania zo strany mojej vedúcej právnu expertku na diskrimináciu, ktorá mi len potvrdila, že na Slovensku nie sú na takéto prípady zákony. Dňa 7. júla 2009 právnici Slovenského národného strediska pre ľudské práva mi v liste odpovedali a problém pomenovali ako šikanosné zaobchádzanie zo strany mojej vedúcej, ktorý sa prejavuje tým, že mi neposkytuje odmeny a vyzýva ma, aby som si hľadala prácu.